Ja čítam ze první knihu Mojzasových, druhý stav od prvnieje až do 15. štučky. Tak buchu dokonané nebiesa a zemia a všetko ich vojsko. A tak dokonia Bůh 7. deň svoje dielo, kotrež činil. A odpočovaše 7. deň od všetkoho svojho diela, kotrež on činil. A Bůh žohnovaše ten 7. deň a sviečeše jon. Tehodla, zo on vyše na ním odpočoval od všetkoho svojho diela, kotrež Bůh stvoril a zčinil by. Tajke je to stvorenie nebiesov a zemie, tež bychu stvorené v času, tež Bůh ten kniez zemňu a nebiesa stvorí. A všelajke štome na polu, kotrež prede nejsú byve na zemi. A všelajke zelie na polu, kotrež prede níde nie rostvo. Přetož Bůh kniez ještě nebieše dal deščiť na zemiu, a nie byl človek, kiž by zemiu džíval, ale ma dješe ze zemie a mačeše celú zemiu. A potom kniez stvorí človeka z procha tie zemie a dune jemu živý dych do jeho nosa. A tak bu človek živá duša. A potom kniez činí jemu zárodu v hejdeni kráňu a sádži jeho, toho človeka do nieje, kotrohož on stvoril by. A potom kniez dá úrosť ze zemie všelajke štome, ľúbozne na pohľadanie a dobre jedí. A štom živenia sreča zárode, a štom poznača dobrého a zlého. A reka běžeše z Edena, povodič zárodu, a děleše so tam do 4 veľkých rekov. Jedné je meno je Pizon, kotraž běžeše okolo celého kraja Evila, kdež je zvoto. A zvoto toho kraja je jara dobre. A tam je k namakaniu bedelion. A ten kamen onyx. Te druhé rice rekajú Gihon, kotraž běží okolo celého morského kraja. Te třetí rice rekajú Hedikeje, kotraž běží mimo Asyrijské. A ta štvrtá reka je Frat. A potom kniez za človeka a sádži jeho do zárode Eden, zoby ju džíval a vobarnoval.